Dobrý deň, neviem či ma dobre počuť, ale dúfam, že je ma dobre počuť. A teraz si predstavíme prvý pohľad alebo let's play na hru Rift. Download bude v popise aj všetky potrebné informácie, ak niečo nebudete vedieť, alebo ak niečo nepoviem v let's play, tak sa môžete prípadne popýtať. Tu mám level 5, Warriora, tu mám Roju. Môžeme si vytvoriť create, OK. A už si nemôžeme vytvoriť ďalšiu postavu. To vymažeme. Typ delete. Taký skúšobný let's play, len tam ma nebolo počuť, tak som to nedal. A tu si môžeme vybrať zraz, Guardiani a Defiance. My si vybereme Defiance. Next, dole. Môžeme si to vybrať. Teraz tu máme Bahmy. Ed, to je nejaký človek s veľkými dredami. Ženu. Tu máme Elfa alias Kellary. Ospravedlňujem sa za lágy, ale nejaký FPS-ka. Tu máme Kellary dievča. Ženu. Tu už máme obrav. Bahmy. Vybereme tohto, lebo je najväčší. Môžeme ako to vyzeralo. Väčších level. Klikneme next. Môžeme si brať Warriora, Magea, Clerica, to je nejaký klerický dege. Rogu. Vyberiem si Warriora, lebo ten má najväčší tank. Tu si môžeme vybrať Defense, Destroyer, Pathfinder je ten strojník, Darktide, Hopflight a Showcrapper, to je zamknutý. Asi si dá niekoho vyžovať. Pathfindera máme. Next. My si môžeme upravovať facelift, čiže môžeme mať tvár takého normálneho, starobu, mladého, farbu očí si môžeme vybrať, si vybereme scale, na čo je rotácia. Viem, čo je rotácia, ale neviem, na čo to je. Nič to nemení. Aha, tu máme. Obočie vyberieme nejaké, si môžeme vybrať nose, šírku nosu, diel, výšku nosu, ústa, čo sú veľké alebo malé. Farbu na vlasy, takisto. Farbu ako vlastne máme napríklad čierna, môžeme dať do bielej, šediny trošku, vlasy akékoľvek môžeme mať. Áno, máme tetovanie, farbu tetovania, môžeme si vybrať ako tetovanie, bude mať bradu, fúzy, telo, farbu tela, výška, je nízky alebo vysoký, dáme mu meno, next, creating characters, a číta. We couldn't stop them. Tak. No 9.5 sa to vždycky tak dlhšie načíta.
kamarádovi aj mne. Tuším na všetkých. Use the WASD keys to move your character. W is holding the right. Use the W. Grafika je celé v pohode. Nízka hláška. Tela, metabajtov. Sa ešte naláhne, ale FPS to nie. A musí sa nám vysvetľovať tie vesty. Welcome back to life, Ascended. A chce Hurry on now. We must get you to the time machine. posunúť nejakú mačinu. Je to niečo našlo, tu má celkom pohodičke. Trágia, pevne FPS tady. Dúfam, že sa vám hra bude páčiť. Máte spôsob mapy nielen Talara stands on our shoulders. You will go far. Right-click a hostile target. display. Ešte neviem o tej hre, ale môžete mať návrh na display. A ja vám ho natočím.